Dnes sme predstavovali novinky od Shiseido. O aké novinky ide a pre koho sú určené? Je to úplná prelomová novinka od Shiseido, je to sérum Ultimoon. Je to v podstate produkt pre všetky ženy, ktoré chcú byť krásne, pre všetky vetové kategórie, pre všetky typy pleti. Čiže je to úplne prvý produkt na svete, ktorý sa zaoberá Lankanzamerovými bunkami. Lankanzamerové bunky zabezpečujú imunitu v našej pleti, ktorá je veľmi dôležitá, aby tá pleť správne fungovala, aby bola krásna, mladá, prejasnená, krásne zhydratovaná. Za týmto sérom je 20-ročný výskum, počas ktorého vyskúšali 396 vzoriek, ktoré teda nakoniec vybrali to správne a teda to je tá dnešná podoba toho séra Ultimoon. Keďže ide o japonskú značku, je tam nejaký mix také tej japonskej kultúry. Japonské ženy sú známe tým, že majú vlastne dokonalú pleť, čo je vlastne takouto úplne nosnou zložkou týchto produktov. Tak je tam teda hlavne ten Ultimoon komplex, ktorý teda pôsobí na tie Lankanzamerové bunky, vyslovene na tú imunitu pleti. Sú tam napríklad aj zložky ako ginkgo biloba, ktorá zase podporuje takú tú vitalitu tej pleti, takéto prejasnenie. Sú tam aj zložky, ktoré pôsobia ako aromaterapia, celkovo taký relax, že keď si to sérum naniesiete na tvár, tak máte pocit takého toho domáceho spa, takého toho relaxu. Japonské je presne také orientálne. Môžeme teda očakávať možno nejakú korenistú vôňu, alebo ako možno definovať tú vôňu tých produktov? Z osobnej skúsenosti mám pocit, že tá vôňa je taká veľmi ľahká, decentná, taká jemne kvetinová, zároveň mám pocit, ako keby som tam cítila jemne mentol, že tak celkovo tak pozbudzuje tú pleť. Ako často môžeme používať tieto produkty v rámci dňa? Je to ráno, večer alebo aj častejšie? Ráno aj večer sa používa, prípadne keď sa klientka rozhodne, že môže používať buď ráno alebo večer. V tomto prípade určite odporúčam na noc používať, pretože v noci sa pleť najlepšie regeneruje. Čiže ak chcete len raz denne, tak určite večer, ale môže sa kľudne ráno aj večer používať pod bežnú starostlivosť, ktorú zákaznička používa. Pre koho konkrétne je určený tento produkt alebo aká sa potom stáva ženou? Cíti sa možno uvoľnenejšou? Ako sa to prejaví na pleti? Z osobnej skúsenosti môžem povedať, že spraví to sérum taký wow efekt. Keď sa použije ešte aj s inými produktami, s takými zosilovačmi zo Shiseida, tak ten efekt je naozaj hneď vidieť. Po nanesení toho séra je naozaj taký upokojujúci efekt cítiť na tej pleti, tá pleť je okamžite hebká, rozjasnená. A môže to teda používať zákaznička kľudne od 20 až neviem, do 60, 70, 80. A teda každá zákaznička, ktorá sa chce o seba starať, chce byť krásna a mať teda krásnu pleť. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja ďakujem.